Vyhodili ma z mojho domu, tak si idem zahrať Uno s mojimi kolegami. Chlapci. Ja zomieram. On sa vykresal, takže to je cool. Dobre, toto je môj statív, hej. Ideme sa zahrať. To keď streamuješ, hej? Nie, to bude video. To bude video na YouTube, to bude špeciál za 500 odberateľov. Tak, Dobre. poď mi to ide. A už mi to ide. Jaký nick mám? Ty kde si? Dobre chlapci. Max, to je zlodej. Dobre za kvalitu hlasu, ale momentálne som bezdomovec. Hrám tu... Ja idem? Ty ideš, dávaj. Max domez. Max, nie. Divina, poď. Ja vlastne vtvárim. To sa... Okej, tak stoj. Stojíš. Nie. Á, 4. Ja nemám nič. Vydávaj tam tú ruku. Special mode. Je to aj special mode, chlapci. To je aký to? Nie! Dobre, to vtipy, to ani nemôžem dať do videa. Prečo som dostal ja plus? Neviem. Je to vrát. Ja dám plus. Á, tu máš. Plus 2 karty. A kdy si... Ty si ma... Nie, Max, dome. Nemôžem nič. Plus 4 to komu? Nie, neviem. Počkaj, to vylosuje. Nie, ja som to fakt dával. A nie. Aha, čiže plus 4 karty máš. No dobre. Ja sa musím brať teraz kartu, čo? No jasné, že. Okej. Naspäť. My na firme, chlapci, toto je seriózna firma, okej? Toto je seriózna firma, chlapci. Fast turn? Ja ťa. Ty si ešte ja ťa. A nie, teraz Max ja ťa. No poď. Zápalkár, čistý zápalkár. Čistý zápalkár, toto je proti... Max, čistý zápalkár si. Max, počkaj, ja si... Tam nejaký zvuk, alebo nie? To je žiadny zvuk? Hore vpravo. Nejde. A už to ide. Okej, jaká hudbička. Poďte chlapci, ideme na to. Fúha. Dáme na zelenú chlapci. Moja je zelená. No dobre ty hajzo. Strategia. Presne tak. Áno. Okej. Chlapci, ale kedy pôjdem ja? Neviem. Ale ako poviem, mne to furt berie karty, že nedávam akože Uno, ale kde dám Uno? Však tuto zvuk. Kde? Zvuk hore, pravo. Ale Ja neviem. Poďte chlapci. poďme, bratia. Do Betlema. Nás trocha ďalej, aby to bolo pekne vidno. Dobre. Poďme chlapci. Už ste u konca. Okej, mám to. Nie, chlapci, dobre. Vyhodili ma aj z domu. Ďalšia hra. Prečo si to vyhol? Ja musím vyhnúť Hobolive, lebo ma vyhodili z môjho domu. Hobolive, lebo ma vyhodili z domu, dojti. Okej, chlapci. Žijúca legenda. Peťo Parker. Presne tak. Dáme si to na normál, čo nejaká puština. Čo to už poznáme, to už vieme svoje, ne? Šípkami ASAS. Hrám na jednu umrte, takže keď umrem, tak proste som skončil na to malo, lebo proste... Keď umreš, tak asi sa nerespavneš, ne v živote. Bože, ty dement! Ma flashuje, to je jeho abilitka, že ma flashuje. Dobre. Ja, nie, on utekol. Uj. Poď. AS. Okej. A však to zoberiem? Dobre. Tu máš ty. Okej. Čakaj, ja chcem... Budem hodiť. Tu máš. Poď. To je šikana? No? Poď sem. Let's go. Dement hnusný. Poď sem. Som ho hopnul. Dement! Poď. Dobre, môžem plúvať.
Hudbička super, môžem dávať chriakle. A mu pľúbnúť do ksichtu, dobre. Tu máš. Môžem proste len pľúť na ňu, alebo... Dobre, keď sa unlocknem to sranie, lebo to by bolo cool. Ja som nikdy neprešiel úplne že celú hru, lebo som vždycky na konci sa nejako stakol. Ale raz som bol blízko. Ale tu nie sú levely. Tam, to je open world game, to je jak Minecraft. To je jak Minecraft, ale lepšie. Ja chápem, prečo som nevedel prejsť jeden level. Tam by žiadne level nie je? Áno, pre mňa umre, nie? Dobre, to niečo prešvihol. Dobre. Dobre, tak pôjde. Á, nemá napísať. Slabí sú. Ideme ďalej. Ja to strihnem. Znásilnený bol. Teraz už môžem gajdom si očitu. Ale bude to, Jo, ubegám k smrti. Dobre, chlapci. No čo vy to je na mňa? Máte taký zelený ksík sa, pokrep sa. No, umre. No jasné. Ten zvuk, ten zvuk, že sa propakuje ten banger. Poď. OK. Chill park, chlapci. Nemáte aj pre mňa? Dementi myslím. Čo vy tam, ako som fajčil, alebo čo? Ja už dlhú dobu som čistý. Samozrejme. No to je také brutálne, že ani ho nevidíš. A čo ty? Dlhovlásač. Ja som aký dlhovlásy. Tomu sa nepriznám. Á, dobre. Ideme ďalej, chlapci, ideme ďalej. Poď. Ešte niekto? Kto je? Môžem dobiť tomu dojde. Má som nezelený ksicht a ja mu utečiem, pomoc, nie. Nie. Hoď to po ňom. Nie, hoď to po ňom. Dobre, spadol, neviem, poď. Au, nie. Krni ho, nie. Umrel som, nie. Chlapci, dajte odber, aby sa mi opäť hlava dala naspäť. Sa to pomôže. Max, to je zloďej. Max, to je zloďej. Max, to je zloďej. Max, to je zloďej. Čo? Jaký zloďej? Diana,